Vítajte pri pokračovaní série o mojom novom Overland projekte Porsche Cayenne prvej generácie. V prvom dieli ste videli, ako som si išiel po toto auto lietadlom na východ Slovenska a dnes si ho predstavíme po pár týždňoch vlastníctva. No a spolu s tým vlastníctvom prichádzajú prvé radosti, ale aj starosti. To, čo som si kúpil, je pomerne raritná kombinácia, to znamená Porsche Cayenne prvej generácie, avšak s manuálnou prevodovkou a s motorom VR6, ktorý je priamo od Volkswagenu a ktorý sme si už predstavili v niekoľkých autách a ja tento motor mám strašne rád. Pôvodne som chcel toto auto aj na klasických pružinách, ale teda žiaľ na výber bolo to strašidelne málo a tento konkrétny kúsok má vzduchový podvozok. Je to teda v mojich očiach taká najväčšia slabina tohto auta a zároveň veľká otázka, čo s tým v budúcnosti spravíme, pretože ja som chcel klasické pružiny a tlmiče, ale keď už tu máme ten vzduch, tak som teraz tak na vážkach, že doľava, doprava necháme, nenecháme, nahradíme, uvidíme. A ešte možno jedno také malé vysvetlenie. Veľmi veľa z vás mi písalo pod prvým videom, či na YouTube alebo na iných sociálnych sieťach, že prečo som si nezobral automat, veď ten je predsa lepší. Určite by to bolo pohodlnejšie, komfortnejšie aj v rámci nejakého cestovania. Áno, je to pravda. Ale na druhú stranu pri aute s takmer 300 000 kilometrami, pri aute, ktoré má vyše 20 rokov, by to zároveň bola tá najväčšia alebo jedna z najväčších slabín toho auta, čo sa týka výdrže alebo spoľahlivosti. To najväčšie riziko. A tento manuál vôbec nie je zlý, je tu 6-stupňový manuál, musím povedať, že veľmi presný, taký príjemne tuhý, ale samozrejme v rámci toho servisu bude o ňo postarané, čo sa týka hlavne výmeny náplne, pretože to tiež neviem, či tu niekto niekedy robil. No poďme k tým radostiam, aby sme si teda povedali, čo ma potešilo na tomto aute po tých niekoľkých týždňoch, čo ho vlastním. Tá prvá radosť je vzduchový podvozok. Áno, je to veľmi komfortné, to bez debaty, ale to nebolo primárne to, čo tým myslím. Potešilo ma to, že to funguje a že ani po niekoľkých dňoch státia to auto sa jednoducho nesfúkne dolu a teda nie je niektorý z tých rohov položený na zem. Vyzerá, že to, čoho som sa najviac bál, zatiaľ funguje veľmi dobre. Taktiež ani žiadne errorové hlášky mi nedáva ten vzduchový podvozok. Krásne funguje, aj keď si mením tie nastavenia alebo keď si ho dvíham hore-dole, ale aj tak určite pri najbližšom servise bude venovaná pozornosť práve týmto komponentom, aby som odstránil akékoľvek možné problémy do budúcna. A teda, ako som spomínal, stále je tu veľká otázka, že či pôjdem cestou nahradenia vzduchového podvozku tou klasikou, alebo teda ho zrepasujem a pôjdem do toho rizika. Najväčšia výhoda je samozrejme to, že si viete to auto aj dvíhať, keď potrebujete. Druhá radosť, alebo teda radosti, ale sú to úprimne také absolútne maličkosti, ktoré ma na druhej strane veľmi potešili. Napríklad krytka zadného stierača, musel som ju kúpiť a paradox je, že je to pravdepodobne asi najlacnejší komponent na toto auto. Tipnite si, koľko stojí? Euro 20 v Porsche, čomu som ja sám neveril. Problém však je, že Porsche vám tú krytku už nedodá, takže som musel nažhaviť internety a zohnať si tú krytku neoriginálnu, ale pasuje tam ako toto na šerbel. To ešte sa týka krytky aj na predné stierače, tam sú tiež také špeciálne krytky, ktoré som si musel objednať kade. Taktiež som si objednal novú rýchlostnú páku, pretože chcelo by to niečo také iné. Tu už mám doma, musím ešte dojsť na spôsob, ako to rozmontovať, celý tento stred, nie je to ako v ostatných autách, že ho zatočíte so závitom a ono sa to odšrobuje. Potom ďalšiu vec, objednal som u chalanov format.sk nové koberčeky, dokonca aj s logom Volants TV, toto oni naozaj robia. Tie koberčeky vyzerajú fantasticky, majú aj miesta na originál úchyty tuto v Porsche. Ďakujem ešte raz za rýchle dodanie. Moja tretia radosť, ktorú si veľmi často teraz testujem. Máme -5 a ešte hlbšie teploty. Trošku som sa obával, že či bude môj Cayenne štartovať v takýchto teplotách, alebo ako sme vôbec na tom so štartovaním. A musím povedať, že aj baterka dobrá, aj auto a dokonca to aj kúri v takýchto teplotách. Ale keďže toto je absolútne základná výbava, naozaj tuto je, že vo výbave zaškrnuté nič, tak tu nemám ani vyhrievané sedačky,
No a moja štvrtá radosť, tak to je motor samotný. Naozaj ten zvuk, ten prejav, ten mi robí radosť kedykoľvek si do tohto auta sadnem. Uvidíme samozrejme, ako to bude v nejakých väčších terénoch a keď mu dám trošku napiť sody, ale zatiaľ to je spokojnosť. Uvidíme aj po servise, v akom je reálne stave pri tých 300 000 kilometroch. A moja ďalšia radosť, tak to sú kľúče od auta. K nemu som dostal takéto dva krásne vyžužlané kľúče, 20-ročné, 300 000 a to asi nie je úplne to, čo by som chcel nosiť so sebou. A vďaka kľúčovej službe CTLS-ka mám teraz k dispozícii takéto krásne voňavé. Na jednom kľúči stačilo vymeniť obal za nový, no a ten druhý sme museli nakodovať úplne odznova, pretože ten druhý vôbec nefungoval. Máme dosť nasnežené a toto je presne to, kde veľmi rád Cayenne zoberiem a trošku sa povozím. Radosti už viete s týmto autom, ale mal som s ním aj nejaké starosti? No tomu verte, že mal. No a moja prvá starosť. Porsche Cayenne prvej generácie je notoricky známe tým, že sa do kabíny dostáva voda a hádate správne. Už aj ja som mal mokrý koberec pod vodičom. Na tomto aute je niekoľko slabých miest, kde sa tá voda môže dostať dnu. Veľké riziko je, keď máte otváraciu strechu, tu našťastie nemám, ale napriek tomu musel som pozrieť niektoré tie odtoky vody, že či nie sú zašprajcované, pretože tam sa veľmi ľahko dostane špina. No a ďalšie je pod čelným oknom pri torpéde, to musím ešte rozobrať. Ale pokusne som niektoré veci spravil, vyzerá, že to pomohlo, ale bol to taký nepríjemný prvý šok, že mal som naozaj mokrý koberec a ak budete Cayenne prvej generácie kupovať, toto si skontrolujte koberce aj pred spolujazdcom, aj pred vodičom, pretože áno, hádate správne, dolu idú káble a tie sa s vodou veľmi radi nemajú. No a zároveň som kontroloval pri tejto príležitosti aj prahy, hoci prah bol neporušený a uzavretý, aj tak som odtiaľ vyškrabal zhruba kilo blata, ktoré tam veľmi pekne hnilo. Podbeh by to dlhodobo nevydržal. Tento podbeh, aj keď sa mi zdal najprv, že je už hnilý, tak nie je tomu. To, čo je tam, čo tam ostáva, tak to je len tak nejaká gumová vrstva, tento je OK. Na druhej strane ale ten podbeh bude potrebovať trošku pomoci a to už nechám na skúsených klampiarov, aby sa s tým pohrali. A je tu ešte jedna starosť, ktorá súvisí, ktorá počká na klampiarov, totižto vo vianočnej kolóne, keď som to auto mal naozaj len pár dní, jedno Volvo za mnou to nejak nedobrzdilo, no a oprelo sa sem na tieto 5. dvere. Nie je to veľmi vidno momentálne, je to v týchto miestach. No a trošku aj nárazník to odniesol. Z toho som bol veľmi smutný, pretože to auto naozaj má všetky diely karosérie v pôvodnej farbe. Keď som si kontroloval na kaučke, tak naozaj to sedelo. Ale zároveň je to ďalšia vec, ktorej sa budem musieť povenovať, ktorú budem musieť riešiť a nemal som to v pláne, takže žiaľ Bohu. No a potom tu máme ďalšiu starosť. Zistil som totižto, že sedačka vodiča, teraz počúvajte, ona funguje, vrčí, ale tá zadná časť, kde mám zadok, sa nedá výškovo nastaviť. Takže momentálne tá sedačka je v takom divnom nastavení. Keď som sa začal zaujímať o to, že prečo to je, tak som zistil, že je to dosť bežná vec aj na Tuaregoch, aj na Q7. Totižto inžinieri v snahe ušetriť každé euro dali jedno ozubené koliesko, ktoré práve má na starosti dvíhanie sedačky. Hádajte, ako? Z plastu. Takže to sa po rokoch zoderie a buď tam dáte nové, alebo ako v mojom prípade som objednal koliesko
koliesko, ktoré je kovové. Takže toto bude projekt na najbližší víkend, keď rozoberiem tú sedačku a snáď ju aj zložím a snáď aj vymením toto koliesko a malo by to fungovať, ale teraz to žiaľ Bohu nefunguje. No a teraz nás čakajú dve základné fázy. Tá prvá je servisná, teda dostať toto auto po tých rokoch a kilometroch do čo najlepšieho technického stavu. No a druhá fáza, tak na tú sa ešte viac teším, to je fáza úprav, kedy z tohto civilného Cayenne urobíme niečo, čo bude vhodné na overlanding, na taký ľahký, ale predsa len chcem s tým autom trošku pocestovať. No a mám tu ešte dnes jedno prekvapenie pre vás, pretože ja som síce o tomto aute hovoril jednému človeku, ktorého vy už dobre poznáte, ale ešte som mu to auto neukázal. No a slúbil som mu, že dnes je ten správny čas, keď je -5 a nasnežené, že si ho môže pozrieť. Takže kto by to tak asi mohol byť? Tak a už to ide. Keďže sa bavíme o overlandingu, tak samozrejme musí prísť takéto auto. Ale tu to už dáva. No, Honda, takto upravená, vnútri bradatý týpek, toto bude. Auto si vydýchli sme si aj my, pretože toto je Zdeno. Zdravíčko z Popradu. Ahoj. Peťo, čau. Ahoj. Tuto ja mám síce v rukavicách. No dobrý deň si vybral. Dobrý deň a ty si došiel na Honde CR-V druhej generácie, ak má pamäť neklame. Áno. Trošku upravené, ale toto auto my si predstavíme v samostatnom videu, pretože teraz ti idem ja ukázať svoju píchu. No poď mi ukázať tú nemeckú raketu. Tak toto aj dobre vyzerá, takže o aute už si počul, to je ono. Počul, aj som videl prvé video. Áno. No ideme to popozerať. No tak ináč výhoda je, že tu mám tie 17-palcové pneumatiky malé, teda kolesá a na nich aj zimáky. A v čom to je výhoda? Lebo však čím väčšie kolesa, tým lepšie, ne? Aj tuning myslíš. No výhoda je, že v najhoršom prípade, ak nezoženiem nejaké čisto offroadové kolesá, viem použiť aj tieto, dá sa tam iba teda vyššia pneumatika. Áno, voči tým 22-kám, aj tým GTS kolesám, čo som dostal, tak toto je také smiešné až, ale je to pohodlné, vládze to auto. Táto farba vyžutej lentilky, tak tá samozrejme tá sa bude meniť. To je jedna z vecí, ktorej sa chcem povenovať. A takisto som ešte zabudol spomenúť svetla. Vidím, že majú takú nikotínovú úpravu. Áno, nikotínovú. Vyzerajú ako strop v krčme. Presne. Aj sú vlhké znútra. Áno, no toto budem musieť riešiť čím skôr, ale všimni si, že táto výbava, čo je tu v aute, je úplne že basic, pretože ja tu nemám dokonca ani čočky, xenóny. Ale čím menej vecí, tým menej problémov. Áno, čo tam nie sa nepokazí. Má nejaký vek to auto a tieto auta sú bohužiaľ známe tým, že také tie výstrelky tej doby a také tie vyššie výbavy sú potom do budúcna problematické v úpravách a v dieloch, takže toto možno aj výhoda. Počkajte, otvorím takýto krásny Porsche kľúč. Inak pozrite sa, prívesok Jab Garáž, to nebude náhoda. Strešné okno chýba, to je dobré. Chcete zvyknúť jesť. Veľmi dobré a je to vec, ktorá mi absolútne že nechýba, takže ja som s tým OK. Vzhľadom na to, čo s tým plánuješ, tak to strešné okno by ti bolo aj zbytočné, lebo tipujem, že neviem, či si to teda už neprezradil, že čo s tým plánuješ. Takže na strechu určite pôjde nejaký nosič. Ale jednu vec som neprezradil, že kto pôjde so mnou na tie cesty. Nie, ty pôjdeš so mnou, ne ja s tebou. A my si aj prezradíme, že akým autom, že či to bude toto alebo iné, ale to si prezradíme vo videu práve s Hondou CR-V. To vidím svetielko. No, to pôjde na výmenu. Takže na nejaký poľský web by som vybehol asi, alebo litovský. Hej, a tam to bude ako dreva určite. Čo keď si mi povedal, že takéto niečo plánuješ, tak to bola jedna z prvých vecí, čo som si robil taký rešerš malý. Hej, už si pozeral za mňa. Litva, Poľsko, to je normálne, že zlatá baňa na diely na tieto autá. Na tie Cayenne, hej. Aj pred facelifty, aj po facelifty, tam je toho naozaj jak dreva. Jedna z vecí, čo mne sa strašne objaví, čo asi nebudem teraz otvárať kvôli tej námraze, je to zadné okno, čo viem otvoriť. Áno, to mám aj ja, to mám na CR-večke. A to má CR-večka, no. Ďalšia vec, čo tu nemám, to sú tie hydraulické vzpery, ktoré mi ale popravde, že vôbec nechýbajú. Aspoň ti nebudú zavádzať. Nebudú zavádzať a hlavne sa tam opäť nemá čo pokaziť. To ono sa vie tiež celkom unaviť, tá torska na tých pántoch. No, už je aj taká trošičku spoločensky unavená, ale ešte drží. Ešte drží, no.
ešte to je fajn. Chýba mi tu ináč roletka, ale zistil som... Mi ideš auto ukázať, ne, že ti ho mám rovno opravovať. Ja aj môžeš, výborne. Vedel by si aj tú sedačku? No a nemal som tu ani teda tú roletku, ale keďže budem väčšinou chodiť so sklopenými sedačkami, tak mi je to asi jedno. A čo tam chceš voziť? No tu si viem úplne predstaviť, že sme urobili nejaké skrinky a podobné veci, kde by som si vedel na to cestovanie voziť veci. Takže pôjdeme na nákup do IKEA spolu, hej? Pôjdeme do IKEA na nákup v nejakom ďalšom dieli. Dobre. Za mňa, Peťo, ako riešili sme to už dlhšie pred kúpou, že chceš nejaké auto na nejaký taký ten ľahký overlanding, na nejaké to cestovanie. A aktuálne v tejto dobe je množstvo budžetových dostupných aut na tento účel. A ja si myslím, že si vybral dobre, no. Vzhľadom na to, že to má aj nejaký výkon, aj relatívne doslušný komfort. A je to hlavne nevšedné auto, to je na tom super. Takto by sme mali za sebou druhé pokračovanie tejto Overland projektovej ságy. Budžetový Porsche Cayenne prvej generácie. Ja som veľmi rád, že aj Meister-Zdeno mi to schválil. V každom prípade, čo bude nasledovať v tretej časti, tak to je kompletná servisná obhliadka tohto auta, aby som si bol úplne istý, čo som to kúpil. Myslím si, že najväčšia výzva momentálne bude tá korózia, najmä na spolujazdcovej strane. Potom sa pozrieme aj na niektoré technické detaily, to znamená, že ako je na tom podvozok, ako sú na tom brzdy, ako je na tom motor, a toto všetko prejde veľmi dôkladným servisom. Aby som si mohol byť istý, keď budem x kilometrov od domova, že to auto ma nikde nenechá, že bude na neho spolach. Uvidíme teda, čo s tým podvozkom spravíme, najmä teda s tým vzduchovým a tak ďalej a tak ďalej. Porsche síce, keď toto bolo nové vozidlo, vehementne reklamovalo, že to je auto, ktoré môžete zobrať aj do púšte, do hôr, niekde do vody. Brodivoz je 0,5 metra mimochodom, ale povedzme si na rovinu, koľko z prvých majiteľov Cayenne reálne takto využilo. No obávam sa, že to bolo 0, nič. No a práve preto, že už je to zaplatiteľná jazdenka, tak veľa ľudí ich upravuje a skúša ten potenciál, ktorý tam v tom aute je, skúša ho odomknúť. Ja som veľmi zvedavý, či sa nám to podarí pri našom roadstripe, ktorý bude vyvrcholením celého tohto snaženia. Zatiaľ máme plán ísť na Balkán, vyskúšať to auto tam a uvidíme, ako sa osvedčí. Dajte mi vedieť, čo by ste vy na tomto aute upravili, respektíve na čo by som sa mal zamerať. No a už onedlho sa vidíme pri treťom pokračovaní tejto ságy. Veľmi sa na to teším, dúfam, že aj vy. Ahojte.